5. atribútom efektívneho učenia sa jazykov je relevantný obsah. Niečo, čo ma zaujíma, kvôli čomu chcem čítať, chcem počúvať, chcem sa s niekým rozprávať. Hej? To je to, čo ma ženie dopredu, čo prirodzene sa môj mozog lepšie koncentruje, viac si pamätá. Kedysi to bol podobný efekt, ako keď ste vycestovali do zahraničia, kde ste nemali na výber. Všetko, čo v tom jazyku pre vás bolo relevantné. Vy ste potrebovali počúvať, aby ste si vedeli kúpiť kávu alebo lístok. Potrebovali ste to počúvať. Nepočúvali ste to preto, aby ste si cvičili jazyk. Počúvali ste to preto, aby ste zistili, kedy vám odchádza vlak. Toto isté vieme dneska nasimulovať vďaka internetu. Dôležité iba je správne nájsť tie veci, ktoré nás zaujímajú a tým sa venovať. A cez tie sa učiť vlastne nové slovíčka, gramatiku, cez tie ten jazyk skúšať. Napríklad, ak vás zaujíma varenie, viete si na YouTube pozerať rôzne tutoriály, recepty, čokoľvek, čo vás zaujíma. A vtedy ten mozog sa dobre sústredí. Pretože vy nebudete ten tutoriál, ako upiecť nejakú tortu, pozerať preto, aby ste trénovali jazyk, ale primárne budete ten tutoriál pozerať preto, aby ste vedeli, ako máte upiecť tortu a ten jazyk sa popritom na to nalepí. Ten mozog ho bude vyhodnocovať ako dôležitý, budete si to viackrát prirodzene púšťať, budete sa lepšie sústrediť, lebo vy budete chcieť vedieť, ako to urobiť. A to je dôležitý kľúč k tomu, aby ste sa v tom jazyku efektívnejšie posúvali vpred. Veď koniec koncov jazyk sa učím na to, aby som mohla hovoriť s ľuďmi, mohla pozerať filmy, mohla čítať knihy, nie preto len, aby som ho vedela. Preto zvážte, keď sa budete najbližšie učiť angličtinu, nemčinu alebo francúzštinu, čo zaujímavé si na internete prečítate alebo si pozriete nejaké krátke video. Pretože čím zaujímavejší obsah pre seba nájdete, tým jednoduchšie sa vám bude učiť.